OK, tak, môžeme začať. Ahoj Samko, toto je ukážka, v akom asi stave sa momentálne nachádzam, že čo by sme dokázali nahrávať s použitím jedného počítača, jedného notebooku. Takže ja ti to ukážem, tu na mám pred sebou notebook, kde mám napríklad nejaké práce, takže spustím si prezentáciu nejaké študentky, takto by lektor mohol rozprávať, samozrejme, ak bude sedieť troška napríklad ďalej, tak môže gestikulovať, môže ukazovať plagátiky, keď to bude pekná baba, tak krásny výstrih a tak ďalej. No a prezentácia samozrejme pobeží niekde tu, v pozadí, kde on sa bude odvolávať na tie veci, popisovať, čo všetko by sa tu malo a tak ďalej a tak ďalej. Toto je zrovna prezentácia. Jedna skvelá študentka, ktorá pekne spracovala prezentáciu. Takže toto video som natočil len, aby si mal predstavu, že v týchto podmienkach, ktoré mám doma, to dokážem takýmto spôsobom nejak natočiť, urobiť a ak budeme chcieť teda niečo kvalitnejšie, tak samozrejme budeme musieť potom rozmýšľať nad aparatúrou, pretože mám fotoaparát a tam neviem, koľko by baterka potom vydržal, tam sa dá nahrávať alebo teda na kameru. S tým je to také otázne, ale v tomto prípade toto by som vedel zvládnuť takto. Takže môžeme sa takto poprepínať, vieš, že ja neviem, šup, že môžem ukázať na webe Pragmasisu, keď by som chcel, niečo bude pripravené tu na internete, tu bude niečo pripravené na tu bude tá prezentácia, čiže vieme takýmto spôsobom sa s tým pohrať. To je zatiaľ z mojej strany všetko. Skús pozrieť a povieš, čo na to. Čau.